Božena Nemcová, k motor Matej, čítaj Vaneli. K motor Matej sa vybral pozrieť k motra Jana. Nedaleko gazdovstva postretol k motrovho chlapca. Čo robí tato? Opýtal sa ho. Práve sa zberal jesť, ale keď vás videl za humnami, vstal a nechal jedlo, odpovedal pravdovravný chlapec. A prečo? Nuž, tatko vravel, že by ste nám veľa pojedli a mama musela všetko zo stola popratať. A kam to schovala? Huzdala na piecku, šunku za pec, klobásu s kapustou do trúby, buchty na policu a dva krčahy piva pod lavicu. K sa viac nevypitoval, usmial sa a o chvíľočku vošiel ku kmotrovi. Pozdrav pán Boh, vítal ho kmotor Ján. Škoda, že si neprišiel trocha v čašie. Mohol si si s nami zajesť, no práve dnes nám z obeda nič nezvýšilo, čím by sme si ťa uctili. Nemohol som k motríček môj skôr prísť, pritrafilo sa mi na ceste niečo nečakané. A čo vrau? Zabil som ti hada, a ten had mal toľkú hlavu ako tá šunka, čo máte na peci, tučný bol ako tá hus na piecke, Biele meso ti mal ako tie buchty, čo sú na polici, dlhý bol ako tie klobásy na kapuste v trúbe, ale krvi ti mal toľko, ako je piva v tých dvoch krčahoch, čo tam pod lavicou stoja. Dobre to Matej vyparatil. Kmotor Ján sa za svoju nepohostinnosť zahanbil, že nadala chytro jedlo a piatiku na stôl a obaja potom iba hostia ponúkali.